Dobrý deň, vítam vás štúdio Slovak Android Reviews a dnes si ukážeme, ako obnoviť vymazané dáta. Obnovovať vymazané dáta budeme aplikáciou Dumpster, ktorú máme tuto. Takže otvoríme aplikáciu. Keď nainštalujete aplikáciu, aplikácia vás bude sprevádzať krokmi, ktoré musíte spraviť predtým, ako vlastne niečo začnete obnovovať. Tuto mám už nejaké veci, čo som vymazal pred chvíľkou, ale tieto nechcem, čiže dám delete all. Takže, teraz nemáme žiadne naposledy vymazané veci, môžeme dať obnoviť, ale žiadne. No a ja som sa rozhodol, že teraz vymažem fotku, ktorá sa mi nepáči. Takže idem do Root Exploreru a tu už mám pripravenú fotku. No a táto fotka sa mi nepáči, takže túto fotku sa rozhodnem, že ju vymažem. Takže dáme select, odstrániť, yes. Teraz sme vymazali túto fotku. Keď ste vymazali nejakú fotku a potrebujete ju dať späť, rýchlo potom otvorte Dumpster a kliknite na tlačidlo obnoviť alebo vyhľadať. Takže vidíte, vyhľadal nám tú fotku Dumpster, ktorá je vlastne ešte v cache, alebo ako to povedať, v tom koši. No a ja som sa rozhodol, že ju idem obnoviť, takže na ňu kliknem a dám restore. No a teraz sme restorili vlastne našu fotku, čiže by mala byť vlastne v tom priečinku, v ktorom bola predtým. Alebo v Dumpster priečinku, teraz som si neistý. A nie, tak je späť v tomto priečinku. Takže toto je to, Dumpster. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a štúdio Slovak Android Reviews sa s vami lúči. Dovidenia.